Pomôcť! Máme ďalšiu ranenú z tej nehody. No, som si myslel, že to už bolo všetko. To nabúrané auto narazilo do zapálených fakrí a chytili jej šaty. Má popáleniny na asi 40% tela. Chúďa, spichneme vám niečo proti bolesti. Balika, prosím vás, zoberte tú civilistku. No to robí lekár. Ja viem, samozrejme, ale nemôžem sa pozerať na to, ako trpí. Musíte robiť všetko správne, inak sa to otočí proti vám. V sanitke dostala tramadol v infúzii. No tak pridajte ešte jednu ampulku, ktoré tu voľmi od popálení. Ja som voľný, ako tak poďme. No, že som ráda, že ste zostúpili medzi smrteľníkov, aby ste im pomohli od strachu a bolesti. To má byť ironia? Vyznelo to tak? U vás človek nikdy nevie. Ja som to myslela úprimne. No, dobre, dobre, dobre. Na malú operačku, potom ju budeme izolovať v izbe vzadu. Musíte mať extra režim. Dobre. Strnčík, nohe. Tak, ja tu mám. Nepapulovať, bleske. Pomeň, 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 pomeň. Ale doktor, ako to so mnou vyzerá? No, a vyzerá to tak, že teraz vás uspíme a potom sa vás pokúsime malilinko zrepasovať. Je to veľmi zlé. Ale trochu nevyrazu vašej tvár. Ten si nevšimajte. Takto sa tvárim vždy. Volá sa to resting bitch face. Čo? To je tvára debilná tvár? Tak nejak ceca približne. Viete čo, venujte sa pacientke, pripravte ju na zákrok. Ja si musím súrne zavolať. Nechávajte ma tu všetko. No, čo máte zase za problém? Neviem, čo im mám povedať. Tak si niečo vymyslíte. Deniska príde o chvíľu podať anestézu. Koľko asi? Neviem, chvíľu. Ja môžem trvať celú večnosť. Tak si pokecáme. Aký ste mali deň? Nie, prepáčte, sorry, to bol pokus. Doktor, podáte mi prosím zrkadlo. Toto prosím, podobné nežiadajte.